Tancuj, tancuj, skusimy? Tak, pojmę tancuj. Idzie śpiewać? Idzie śpiewać? No, tak, mikrofon muszę zabrać. Patrz. Andrejko? Ja som, dobre som zapamätal. A teraz by sme si skúsili niečo zaspievať o tej FIA Trala, akú pesničku na pýtať. Poznáme také niečo? Idem kva kva kvam, zelený a sam, všetky, čo? Mušky spod pazušky, iba tebe dám. Všetky mušky spod pazušky, iba tebe dám. Nepoznáme toto? Alebo také niečo? Kolo, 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 vrátok. Poznáme? Chodíte do mojich vrátok. Keď do vrátok vojdete, opicu tam nájdete. No ako, ako, ako robí opica? Ha, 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 opicu tam nájdete. Opicu tam nájdete, kolo, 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 vrátok. Spievame spolu. Pojdite do mojich vrátok. Keď do vrátok vojdete, oslíka tam nájdete. Ako robí oslík? No tak i-a ideme. I-a, i-a, oslíka tam nájdete. I-a, i-a, oslíka. Pes. Mňau, ne? Hau, hau. Takže, hau, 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 hau. Psíka tam nájdete. Hau, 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 hau. Psíka tam nájdete. Aké tam zvieratko dáme? Aké zvieratko chceme? Kozu? No tak skúsime kozu, no tak uvidíme, vyskúšame. Kravu? Kozu dáme, skúsime kozu, ne? Takže, kolo, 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 bráto. Tam nájdete. No ako robí koza si zaraz? Ne, takže ne. Ne, ne, kozu tam nájdete. Ne, ne, kozu tam nájdete. No ako ešte zvieratko, to by sme si ešte dali. Chameleon, že toto jak robí, to neviem vôbec. Prosím? Tak dáme takú veľmi krásnu pesničku na to, takže chlapčekovi dáme, ideme, ja som budík budíšek, skúsim, ty na také staré rozprávky pozeraš, to je pekné.